Dobrý večer, dámy a páni. Bonsoir, mesdames et messieurs. Je pre mňa veľkou cťou a potešením privítať vás tu dnes tento slávnostný večer. Dlho očakávaná chvíľa, verím, že nás všetkých nastala. Vítam vás na európskej premiére slovensko-francúzskeho krátkometrážneho filmu Medzi vrstvami. Film Medzi vrstvami vznikol ako iniciatíva priateľov, ktorí chodili fotiť opustené miesta na Slovensku. Kúpele Korytnica, kúpalisko Žaba v Trenčiansku v Tepliciach. Predstavy o miestach, ktoré aj dnes dýchajú príbehmi, ktoré sa v nich odohrávajú.